pokud by ten nějaký běžný retailový investor si řekl, že vlastně takováhle strategie se mu třeba líbí, dává smysl, jak s ní koncepčně pracovat v rámci tvorby celého portfolia, protože neslyšel jsem nikdy, že by se říkalo 60-20-20, že jako 20% do hedge fondů. Jak s tím vůbec pracovat a komu vůbec takovouhle strategii doporučovat, protože fakticky jde o mnohonásobně komplexnější problematiku, kdy nestačí pouze sledovat trh, což je vlastně, proto je to tak krásná a jednoduchá strategie, která má úspěch, že to dokáže vlastně pochopit skoro každej. A zatímco u tohle i my bychom se častokrát zapotili u pochopení celého toho principu. Myslím si, že primárne je dôležité sa na to, ešte si povedzme, retail sme si stanovili, že je do akej hľade 5 miliónov korun? Já bych řekl ještě větší. Já bych na to koukal opravdu jako od malé střadatele, od nějakých jako jednotek nebo desítek tisíc korun až prostě po portfolia 50-70 milionů třeba. Minimálne je dobre povedať, že jeden vlastne z limitujúcich faktorov, alebo sú dva. A myslím, že toto si nakúsol už predtým a sme sa k tomu, jak máme, tie otázky sú také široké, tak sme sa k tomu nevrátili, je, že kde tie fondy vlastne hľadať. To je veľký problém samozrejme, pretože neexistuje jednotná databáza ucelená všetkých hedge fondov. Nie je to ako keď sa človek prihákne na Bloomberg, alebo na Yahoo Finance, alebo na TradeView a proste si vyskrínuje tie akcie, ktoré sa mu páčia, pretože vtedy máš vlastne všetky akcie at your fingertips, keď zase sa uchýlim k anglickému výrazu, proste na dosah prstov a na dosah ruky, po slovensky to je jedno. Tu vlastne ty musíš, je to o osobných kontaktoch, je to o spolupráci s veľkými bankami. My sme v spolupráci s Goldman Sachs, teraz nadväzujeme Morgan Stanley, Societe Generale, sa s nimi bavíme, dúfame, že UBS sa s nami bude baviť. Musíme ich trošku presviečať, nie sme moc veľkí v ich svete, sme takí prckovia. Ale máme veľké plány, to sa im páči. Máme všichni. Áno. A oni vlastne, tým, že tieto banky poskytujú služby týmto hedge fondom, financovanie, marginy, brokerské služby, to je tzv. Prime Brokerage Services, tak na oplátku, a berú si za to peniaze, tak na oplátku tie fondy prepájajú, ich Capital Introduction týmy, tie fondy potom prepájajú s investormi ako sme my. Takže využívame napríklad tento nástroj, že sa bavíme, že prostredníkom sú nám veľké investičné banky. Prihrajem si polievočku, zrovna budúci týždeň nás čaká, či budúci mesiac nás čaká výlet do Ríma, kde sme boli Goldman Sachs pozvaní na hedge fondové sympózium, kde sa veľa z týchto manažerov bude prezentovať. Konference sú tým pádom, krásne som si nadviazal, konference sú tým pádom ďalšie miesto, kde sa človek môže stretávať s týmito manažermi a vytvárať si tú sieť kontaktov. Je to na osobných doporučeniach. Našiel som veľmi zaujímavý event-driven fond, ktorý obchoduje čiste japonské akcie, na osobnom doporučení zase iného portfolia, iného alokátora. Kdybych citoval Pelíšky, tak by řekl, a bude to stačit? Je to diel skládačky zase. Jo, takže vlastne prvý limitujúci faktor pre toho bežného investora je, kde tie fondy hľadať. Ten druhý sú minimálne investície. To sú vlastne, sa pohybujeme rádovo od $100,000 nahor. Pri tých hedge fondoch, na ktoré my sa dívame, tak sú to väčšinou minimálne investície $500,000 až milión, takže 22 miliónov korún. A keď sa takto pozrieme ako 22 miliónov, tak pre toho retailového, keď sme si povedali, že je to do 50 miliónov, je to zrazu polovica portfólia. A už je to veľké riziko alokovať do niečo takéhoto polovicu portfólia. Pokiaľ pristúpime na to, že retailový investor je dostatočne veľký alebo nájde spôsob, ako si nájsť affordable hedge fund a vytvorí si práve tu, ako chce si vytvoriť alokáciu na jeden, tak podľa mňa je dôležité sa pozrieť na to, čo taká investícia tomu portfóliu prináša. Sú stratégie Managed Futures, ktoré si spomenul. Oni síce v tom období, ako si vymenoval, nedávali výnosy, ale ich benefit je tá nízka korelácia na zbytok toho portfólia. A vo chvíli, keď sa na to portfólio díváš holisticky, na všetky jeho složky a díváš sa na jeho výnos, tak tieto nízkokorelované stratégie, keď ťa bránia pred tými najhlbšími drawdownami, dotcom bubble, Great Financial Crisis, keď ti znížia drawdown o 50%, tak v čase, keď si to natiahneš, tak compounduješ o mnoho rýchlejšie, než proste keby si bol čiste v akciách. A to vlastne, takže tebe
je dôležité sa na to podľa mňa pozerať ako na celé portfólio, čo ti to prinesie. Ako sa to bude chovať ku zbytku tých vecí. Opäť tie korelace. Pretože aj keď vlastne ten hedge fond neprinesie výnos, tak je dôležité, aby nebol korelovaný so zbytkom, pretože potom, ja som videl výborná knižka Missing Billionaires od pána, ktorý kedysi pracoval pre Long Term Capital Management. A ako ich to vtedy vymazalo, tak vlastne mal trošku osvietenie a začali inak pristupovať ku správe peňazí. Ale ako je to strašne zaujímavé, pretože... Niekoho smažil, tak teď to budu dělat správně. Zaujímavé, pretože ešte existuje jedna knižka od Rogera Lovestyna, skvelý spisovateľ o finančných záležitostiach. A on tam opisuje long-term capital management, ako tie práve sofistikované risk arbitráže, ako im explodovali do ksichtu a zmazali vlastne niekoľkoročné snaženie v priebehu 2-3 týždňov, pretože tie korelácie, na ktoré oni sa spoliehali a tie modely sa im vlastne rozsypali pod rukami. Jo, je to vlastne dobrá ukážka toho, že aj tieto stratégie, na ktoré sa dívame, a to je pre mňa tiež dôležité, mať ten selský rozum trochu možno, alebo ten zdravý úsudok, že nemusia vždy fungovať. Kvantitatívny hedge fond znie na papieri strašne dobre, ale sú situácie, keď aj oni môžu ako sa prepadnúť. A prečo som to vravel? Jo, že tá knižka zase to hovorila, ten príbeh toho long-term capital management z pohľadu človeka, ktorý tam pracoval, a tiež to nie je také čierno-biele, že to boli ako hlupáci, ktorí nevedeli, čo robia. Akože vedeli, čo robia, ale hold prostě někdy to nevidí. A to si myslím, že... Což o to já vlastně nemám nejmenší pochybnosti, že by tyhle ty fondy řídili a spravovali hlupáci. Ono to jako všechno jsou dost často matematici. Ta kvalita, co tam je obrovská, ano. Ale jsou to ty věci, ty neznámý, které v těch modelech nejsou, kdy právě ty modely bouchají. A to jsou přesně ty okamžiky, kdy jako z pohledu klasického investora teče do bot a přesně to nepotřebuješ. Ano, přesně. Ale ešte vlastne, prečo som hovoril o tej knižke, myslím, že tam vlastne trackovali portfólio na dĺžke, a to sa ti bude páčiť, pretože tam je hodne data pointov, 100 rokov, kde to portfólio dynamicky alokovali medzi akciami a bezrizikovým inštrumentom, v tomto prípade použili dlhopisy americké a ukazovali, že ako vlastne na základe pomerne jednoduchej matematického vzorcu Merton Share, ktorým sa my teraz hodne hráme aj v tom GNT, tak ukazovali, že vo chvíli, keď si mal dotcom bubble, tak nemal absolútne žiadny zmysel byť už v akciách. To už si mal byť dávno preč. A tá jednoduchá matematická rovnica, ktorá vlastne je podobná Sharpe ratio, máš tam expected returns minus risk-free rate divided, vydelené nejakou variácií, variance. A na základe toho, keby si v tej chvíli zdrhol z tých akcií do dlhopisov, niečo by ťa to stálo na výnose, ale ten prepad by nebol tak dramatický a z tých 100 rokoch je ten rozdiel potom brutálny na tom compoundingu. Takže ty sa musíš vyvarovať tým drawdownom. Jo, a zase bych řekl, ještě jsem neviděl backtestery, by se mi nelíbil. Ježišimária, ty ježiš, no bože. Já to chápu a teď ještě mi řekni, jako zda může klasický retailový investor alespoň jako si udělat dobrý portfolio, pokud nemá ty velký objemy a třeba nemůže tady ten drawdown nebo tady ty hedžové strategie implementovat. Ja si myslím, že to je až skoro nemožné, pretože mne napríklad trvá od momentu, keď ten fond kontaktujem, do momentu, keď sme schopní ho zainvestovať, môže prebehnúť 6 mesiacov. To due diligence, ktoré je tam nutné, je strašne hĺbkové. Tie investičné stratégie sú veľmi sofistikované na pochopenie a musíš im chápať. Nezaručí ti to, že že investuješ dobre, ale pokiaľ ten fond exploduje, tak aspoň viem, že som spravil, čo som mohol preto, aby som pochopil, ako funguje. Následuje operatívne due diligence. Ja potrebujem vedieť, ten manažer sedí v Londýne, ja ho osobne som ho videl raz a ja potrebujem vedieť, či má za sebou dostatočne silné procesy, ktoré ma ochránia pred nebezpečím nejakých podvodov, pred tým, že tam bude nejaký, povedzme, rogue trader, ktorý na seba zoberie strašne veľa rizika, strašne veľa páky a odpáli ten fond. Toto všetko majú tie fondy detailne popsané v due diligence. Oni sú strašne vycepovaní tým, že vlastne niekto vám povie, no ale tak to sú štruktúry, ktoré sú na Kajmanoch. Keby sa takto chovala polovica ako niektorých FKIčok, ako oni, tu v Čechách, tak sa máme všetci o mnoho lepšie. Lebo oni sú fakt tými inštitucionálnymi investormi vycepovaní. Ale aby som to skrátil, pretože strašne moc rozprávam, prepáč. Ale ja som to mal, rok to mám v hlave a nemám to komu rozprávať, že konečne sa vykecám z toho. Manželku to nezajímá. Moc nie. Ale nie, ona je dobrá, ona počúva to zase, hej.
No ale čo som chcel je, že proste to môže trvať 6 mesiacov a je to fakt dlhý náročný proces, ktorý nezaručuje správny výsledok na konci. A preto je podľa mňa lepšie, opäť prihrievam si polivčičku, uznávam, odovzdať vlastne zodpovednosť za toto hedgefondové portfólio, ktoré si chcem vytvoriť do rúk manažera. To, čo my staviame v JNT, nie je trhom replikovateľné. A uznávam, nie sme prví, kto to robí. Všetká česť, Martin Burda, Sirius investičná spoločnosť, ich fondy idú, Alfa ide od roku 2019, podľa mňa, a performuje krásne absolútny výnos. One Family Office má Verdi Apex. Jo. Máme tu proste, sú tu ľudia, ktorí ako boli pred nami, ale zároveň tie hedge fondy, vlastne je tu priestoru dosť pre viacero hráčov, ale myslím si, že tu donáša manažér takéhoto fondu hedge fondov veľa pridanej hodnoty k stolu. Už len keď to poviem, mesiac sa teraz patláme s obyčajným AML KYC procesom. My musíme vždycky, máme než budeme pripustení do toho fondu, to sú zase tie procesy, o ktorých som hovoril, ktoré sú tak dobre nastavené, tak zároveň znamenajú, že oni od nás požadujú strašne veľa dokumentácie. A ten AML proces trvá mesiac, pretože my ho poznáme tu v českom prostredí, kde je ale dobre známy. Lenže my sa bavíme vlastne s administrátormi v rôznych jurisdikciách, každý vyžaduje niečo iné. My nie všetko dokážeme doručiť, pretože niektoré veci tu nefungujú tak, ako oni sú zvyknutí. A je to neustále back and forth. A toto vlastne aj od tohto je potom ten klient oprostený, pretože on spraví ten známy český AML proces, ktorý je rýchly, ktorý je svižný v porovnaní s týmto.